Milí priatelia, Západ je v totálnej kríze. Američania v Saudskej Arábii spustili mierové rokovania s Rusmi, čo je dobrá správa pre celý svet. A európski lídri? Tí sa stretli v Paríži a ako vždy sa na ničom nedohodli. Jediné, čo vieme, je, že necítia nenávisť už len voči Rusku, ale aj voči Amerike. Gratulujem. Celý svet chce mier a kompletne izolovaná Európa ďalej kričí, že chce vojnu. Strašná hanba. Britský premiér by rád posielal vojakov na Ukrajinu, ale jeho vlastní generáli mu odkazujú, že žiadnych nemá. Nemecký kancelár rovno vyhlásil, že žiadni vojaci nie sú na programe dňa. Naša vláda do Paríža na rovinu odkázala, že nikdy vojakov na Ukrajinu nepošleme. Česká vláda je urazená, lebo ju do Paríža nepozvali. Fialu už nechcú ani v Rusku, ani v Amerike, ani vo Francúzsku, ale v českej pravicovej koalícii určite všetko vyriešia tým, že si zase kopnú do Slovenska. Už len pár mesiacov. Mimochodom, v Paríži vraj strednú Európu reprezentovalo Poľsko. Ak nerátam mini štátiky v Pobaltí, tak koho prosím pekne Poľsko reprezentovalo? Slovensko a Maďarsko určite nie. A o neutrálnom Rakúsku silno pochybujem. Stredná Európa nechce vojnu, ani rusofóbiu. Takže Poliaci môžu hovoriť akurát tak za seba. Ale toto je prosím pekne Európa. Po tom, čo ich prefackal americký viceprezident Vance, tak si poplakal šéf Mníchovskej konferencie a teraz si poplakali všetci spolu pri fešnom okrúhlom stolečku v Paríži. Uplakaná Európa. Nádherný pohľad. V Rusku určite takisto plačú. Od smiechu. Ja sa len pýtam, a čo sme celý čas hovorili? Dohodnite sa s Ruskom. Prestaňte s tými hlúpými sankciami. Nežente Európu do závislosti na Amerike a prestaňte napínať svaly, ktoré nemáte. Radšej riešte, že americká nadácia roky korumpovala mimovládky z celej Európy. Von der Leyenová s Metsolou posielali desiatky miliónov spriazneným médiám. A to všetko preto, aby tú Európu hnali do vojny proti Rusku. A výsledok? Totálna prehra. Do Ukrajiny sa naliali miliardy, zomreli 100 000. Kvôli sankciám je európska ekonomika v troskách a aj tak Rusi s prehľadom víťazia. Ale keď ste im to celý čas hovorili, tak ste boli za ruských agentov a dezolátov. A dnes už aj v liberálnych médiách pripúšťajú, že ukrajinské vedenie je totálne odtrhnuté od reality na boisku. Pre Boha však ich tam tí Rusi válcujú. A Korčok so Šimečkom a ich uletení poskokovia ako Weiss, Zala či Rizman ešte majú tu drzosť vypisovať v pravicových médiách, že my sme tí zlí. Radšej vysvetľujte všetky tie peniaze, ktoré ste dostávali z Ameriky, vy sorošovské hnidy. A Uhlerová z z KOZ vykrikuje, že treba zrušiť 13. dôchodky. Toto je tá slávna progresívna akožeľavica. Rvať miliardy do zbrojenia, ale seniorom brať. Toto je taká hanba pre odbory, že to svet nevidel. Nedávno som sa rozprával s robotníkmi a odborármi v Bruseli a hanbia sa za Uhlerovú rovnako ako každý príčetný lavičiar. Preboha, robte s tým niečo, kamaráti. Ja ďalej pripravujem cestu do Moskvy. Teším sa na stretnutie s predsedom zahraničného výboru Ruskej dumy Leonidom Sludským. Dlhé roky sme spolupracovali v Rade Európy a ja som rád, že sa opäť uvidíme. Môj odkaz v Rusku bude jasný. Pociťujem ukrutný pocit prenesenej hanby za to, čo pácha Brusel. A budem ubezpečovať našich priateľov v Rusku, že Slováci chcú mier, že odmietajú rínčenie zbraňami zo strany Európy a užívajú si to, ako Trump s Vencom vyškolili arogantných bruselských progresívcov. A predovšetkom, že si vážime obetu ruského národa, ktorý nás oslobodil od fašizmu. Želám krásny deň, priatelia. Držme palce do Saudskej Arábie. Nech sa Rusi a Američania dohodnú a nech je čím skôr mier.